Čaute motoradiaci, vítajte v sezóne 2023. Práve sa začína výstava motocykel v bratislavskej Inchebe, ktorá vždy bola takým pomyselným začiatkom sezóny a inak to nie je ani teraz. Výstava je konečne v plnom formáte, tak ako sme ju poznali pred covidom. Poďme sa teda spolu pozrieť donútra, čo tam nájdeme. Ako som hovoril, výstava je v podstate v takej veľkosti, ako sme ju poznali v predcovidových časoch, aj keď je trošku menšia, ale mne sa zdá taká akoby kultivovanejšia. Sú to vlastne všetky značky, na ktoré sme boli zvyknutí na tejto výstave, aj keď tu chýba povedzme Kawasaki alebo značky spadajúce pod Piaggio Group, ale všetko ostatné je tu, by som povedal, že v oveľa lepšej podobe, než to bolo pred rokom 2020. Rovnako tu nájdeš všetky dôležité novinky pre rok 2023. Yeah.
Výstava potrvá až do nedele a je otvorená každý deň do 19. hodiny, okrem spomínanej nedele, kedy sa zatvára o 17. Určite sa ti sem oplatí prísť, ako som hovoril, je ten priestor taký akoby kompaktnejší, ale zároveň kultivovanejší. Ja mám z neho taký modernejší pocit, takže naozaj správ si výlet a príď sa pozrieť do Bratislavy na výstavu. Motorajdiaci, z našej strany zatiaľ všetko. Držte sa, majte sa a vidíme sa na výstave. Čau!